cover me, but. Ah! I'm frog! Cisko! Nice! Psh, psh, psh. Meet! Flashing. Nice. Môže byť ninja? Očkajem CT. Len to je na konektor zas. No. Pozri na peklo, ty vole. Pozrite mi peklo rýchle, hekto. On zo zadu má za... No, dome. Na plant. Čo ti jebe? Nice. Tak fakt kušne. No, dobre ľudia, ideme na onom. Teraz si predstavte, že no, tak by som streamoval. A fakt by mi došlo 16 000 eur. Len tak proste, damn. To by som už prestal streamovať, to by som aj nestreamoval. Nič. To by som sa rozlúčil, povedal som, že díky, že ste chodili na streamy, aby som si kúpil babu. Bolo jeba. Netrafil ma to akorát. Počkaj. Ale pôjde po mňa, lebo si myslíš, že mi dal hity. Mal levo šo. Ja mu dám ešte hlavu, čo? Neskink zase. Ale som rád, že ten Neskink bude chodiť do kart, lebo on nepomáha týmu vôbec nejak. Keď si tak všimám. Mal levo tam pešoval na streaming, lebo som dneska normálne som mal taký tušak, že dneska bude dobrý stream, bez toho, že som mal nervy. Som si vypil dvojo káv. Som si dal nejakú pochutinu v zmysle kavičica a podobne. A prišiel som si vyčilovať trošku piatok, je, teším sa konečne zajtra, nemusím do školy stávať úplne, že yes! Môžem začo povedať? Mňa jebne! Ale pekné, tripola sme dali. Klidu ty vole, vyhráli sme na. Však, dobre, ale mňa nechal s tebou jebnuť. Pršuje to asi svoje. Vypo. Ja normálne nikdy, ja nebudem hrať tej stranu, tej skurvenej mapy, tejto, ja budem hrať iné všetky možné strany, ale túto mapu ja nebudem hrať. To, ja neviem, čo je toto za mapu, ja by som to vymenil za taký Aztek normálne skôr. Dajte tam Aztek ako mapu, čo sa bude hrať full time proste a na, a ako tu... Nejaký je 30. švéd? Na Facebooku. 7. Ten... Vacky je, nebo jak se jmenuje. Zase mi nejaký smutný, všetko poho? Hej, len som dneska rozmýšľal o tom, že koľko škrečkov zomrie cez jeden deň na svete a úplne mi to také, aké by, ja neviem, čo to má byť, úplne proste slza z oka, chápeš? Keď som si predstavil, jak tak pozerá tými očkami a zrazu, jak proste zomrie ten no strašné. A to isté treba s takými morskými prasiatkami. No to bolo hrozné. Kimko mi napísal ahoj na Steam. No Kimko, tak ty púdeš hochu, vole, píčo, mŕtko, hovorím, že nemám rád, keď mi kto píše na Steam, hlavne keď zapnem stream. A hraješ ešte jeblú hru a neviem ešte, kto si čus. Crosshair, ukáž. Celé crosshair, gap dáme minus 4. Jo, nechce sa mi to rozprávať, bratku. Abo to tam, čo pre teba neurobím. Crosshair size, mám 3, čiže gap minus 3, size 3. Ideme ďalej. Style 4. Čiže 3-3-4 a thickness mám 0,5, to ti stačí. A rozlišenie som si ľudia chcel zmeniť, takže ideme si zmeniť rozlišku, OK? Nastavenie obrazu, dáme si... Mino. Flešujem vaše, pozor. Pekne, Boris. Počni ešte, bočni. Bočni. Na midu, pasmec. Smogujeme to dole. Pozdraj, bočni. Hezky. Je. Tam som zľakol, tam správa sa som... Raz sa nájdeš miamku, ty máš tu lepší. Na bečku. Na bečku tu je chlapče. Bečko! Ja, Ačka. Hlas na Ačku, uvidíte co to. Pekne, koľko sa mi, ľudia sa mi chat otvára, všetko možné, konzola, kokotiny sa mi otvárajú. Ale rado, defuser. Ty kokos. Škoda, som nevedel, že takto nás fakeli, ako no. Schody, bomba asi. Long zas. Short, bomba, poďte sem rýchlo, šmykajte sem, okamžite. Pečko, halo, ľudia, komunikáciu, kurva, to. Neviem, na čo mám mikrofóny, nechápem. CT. Shot na tvoje.
A nám stačilo zakričať, že už sú na bečku, že už je napravo prebehnutý. Piči. A bol je to tu, najdlhší, konečne čo dlhé v tom čete vidím, Patres, ty si dlhý savík. Can you fast push? Piči, double click, na myške som sa. Zároveň. Can you plant the bomb, mate? Tu si ty, to piče! Mne to napol double click na myške, by to nešlo plantuť. Mate, that was, oh my gosh, sorry. Oh, nice. Si to videl, ak by to plantovalo bombu? Wow, to jak sa mi podarilo zapnúť. Kurva! Last was even. Careful. Ježišmária, ale dobre, no. Oh. Ja, máme jedna! Fuck the city, fuck the city! Pas! Pičo hochu! Piekne! David, čauko, inak som o tebe rozprával. No a dobre, no. No! You can't be global on main. I can give you. No, you are shit. Tak ti ty dáme. Tak ako, ale tak mi povedzte, že to USPčko strieľa na Tomáš Vikingu. Mi povedzte, že to USPčko strieľa.